Ten gušček tu má nejaké vonoviny. A je otvárané. A je tu. Čo sa tu deje? Ten červený darebák to bude. Môže byť niektorý spojek. Ten červený je. Hej, ten rozšľahaný. No, ten začína páliť. Ten bude jak žížka. Dones mi ešte ako onem. Nerecyklový. A 20 kg. Napätie tam je, 30 V, čo je veľmi slabé. Neviem prečo. Niekde to probíja. Prečo si to nebude pracovať. Neviem si ako od dôvodu. Prečo tam byť? Únava materiálu. Hej, jak si sa to rozebí. To je ako je rozoberateľné. Všetko. Jedine elektronkov. To je žhavý. Žhavý ubejde, žhavý ubejde. Žhavý, niečo je s elektronkou pravdepodobne. Je prvý. No teraz stúpa napätie, niečo s elektronkou, už tam má vyše. Dáme tam väčší elektron. Už tam mám 300 V, 150 V. Ale To už by zabil aj človeka. Ale to som tak nepôjde, keď tam nie je elektron. To by zabil aj človeka. Počkajte ešte, poďme sa, či vám takové 80 V. Môžem vyhrať toto krenču, to nám to nech to nevypripomne. Ty darebák. Ja som ti povedal, že toto, keď sa dostane do rezonancie, keď to začne rezonovať, súsne si to zoberie, súsne si energiu, čo sa prejaví poklesom výšky meracieho prístroja. Vymeráme vlastne on dostane energiu z tohoto. On dostane z tohoto energiu, tu odtiaľ sú súsne. To je ako ten fekálny voz. A umenia. 0,58. 0,5, teda a linie to bolo číselné treba. Mám uchu nejakú, áno, treba po mňa mu dať šok. Treba mi dať šok, aby pracoval energiu. No takže, keď si mi neviem, že za to školníku dáme pomalu gabu. Dostal málo piva. Chodte si sťažovať, že máte malú gabu. Ktorý si zapíchnem. Toľké meranie, ktoré sa tu absolvuje. Toľko darebákov, čo prejde. Pokiaľ sa tu absolvuje merania. Budeš povedať nič, to je koň. Budeš mu povedať? Vypadni von. Čo na pivo? Ako tam potom musíš, to potom ukážem, čo tam je. Alebo to nie je hajzlová krabica, lakovacia, hej. A teraz si dám ten plus pol. Dáme Vášava. Nie, už sa nehraje, dobre? Už sa nehraje, lebo za chvíľku tá ručička skočí, ako by mala skočiť tá ručička, a ja vám ukážem prítomnosť Duchu. Duchu medzi nami. To je Varšava, ja som říkal, že tým Polákom nebude. Daj to na Bratislavu, hned to naskočí. Říkal, že tým Polákom. Pokazal vám to. Zväčší plátový budúci darebák. Čím sa zväčší mojtorový budúci darebák. Takže raz potom budete červenčí. Raz potom budete červenčí.
Môže sa tie ručky ešte ten kúšček tu má, nejaký vonoviny. A je otvárané, a môže máme tu. Máme tu. Čo sa tu deje? Ten kúšček tu má, nejaké vonoviny. A je otvárané, a môže máme tu. Máme tu. Čo sa tu deje?